Takže čaute ľudia, som tu ja, Lucky Ducky a môžete vidieť za mňou, je to krásne ihrisko. A mám tu aj hostia. Zdravím všetky drevené babky, je tu s vami Pinokio. A vlastne bude to taký menší prank. Pôjdeme vlastne... Pôjdeme prosím... Chceme vám ešte povedať takú informáciu, že každú sobotu bude jeden prank. Presne. A dneska je sobota, takže... Dneska je ten prank, keď to vám mohlo dopnúť a my pre niektorých divákov nemusí, možno, že hej, to je jedno, ale vlastne pôjdeme tak, že napríklad Pinokio bude s niekým volať a za ním pred ním pôjde nejaký človek a on bude hovoriť napríklad, že má zelenú bundu, červené teplaky a tak. Budem ho vlastne opisovať, ako vyzerá. Áno, a keď sa potom človek po ňom rozbehne, bude ho naháňať, tak Pinokio ukáže. Tak budeme utekať úplne. Takže Pinokio ide na svoju vlast a ideme sa snažiť to chalana, čo tam sedí. Možno to zle vidíte, ale v pohode. Už niečo tuší. A vlastne vidíte. Tuto môžete úplne vidieť bohovsky. Pinokio ide na to. Boha, akože niekým bola chalani. Toto je také napríklad video na koči. Tak chala to iba sedí, čo ti dalo vážne. Pinokio do toho. Otechala som navždy niekoho pozrel. A vlastne toto bol úplne prvý prank, čo sa dalo urobiť. Takže toto bolo zatiaľ číslo na... Neho sme nenašli. Ale ešte niekoho nájdeme určite, takže ideme zatiaľ na to ešte hľadať. A Pinokio, druhý záber. Tak asi toto bude fejkový záber úplne. Nechám to takto, nechcem to pozerať. Vlastne prepáčte za tú fotografiku a ideme na to. Pinokio je. Uteká. Pinokio tiež uteká, nevadí. A to je prank jak hovado. No, tak asi potom to človeku už nebude nič. A Pinokio ukazuje, že máme ísť za ním. Čak prečo nejdeme? Trošku pobežíme, budete vidieť first person. Bam. A vlastne tam už môžete vidieť zas Pinokia. Nejakého človeka z obsu. A tiež druhý človek sa pozrel dozadu, dobre. Druhý človek sa pozrel dozadu, že strieľate. Takže zatiaľ bomba. Takže ja si myslím, že pre tento prankovacie videjko môže byť všetko. Čaute, ešte keď Pinokio môže povedať. Poprípadne odoberajte, lajkujte, komentujte. A my sa s vami lúčime a vidíme sa na budúce. Čau. A keď bude pod týmto videom 15 lajkov, tak urobíme ďalšie prankovacie video. Čaute.